Čauky, mňauky, moje meno je Exploited a zdravím vás u ďalšieho predstavenia módu. Tentoraz je tu môj kamoš Sergej spolu so mnou. Tuším, tu vzadu začínaš plešatieť. Kurňa Sergej, nedívaj sa mi zozadu na vlasy, radšej sa pozdrav divákom. Hola, hola, Sergej vás ku videu volá. Ale Sergej, aký nový pozdrav si vymyslel? Ten by si mohol aj používať. Dobre, Sergej. Alebo vy diváci, môžete mu vymyslieť nejaký extravagantný pozdrav, ktorým sa bude vám zdávať Sergej, pretože pochválen buď Ježiš Kristus je moc kresťanské a keď tu máme nejakých hinduistov, tak ich nechceme uraziť. Že, Sergej? Počuli sme Božie slovo. Bohu vďaka. Ale Sergej, pravím, neurazíme ich. OK, takže čo tu máme v tomto móde nové? Alebo Sergej, čo obsahuje tento mod a je to úplne epické? Vanilkovú zmrzlinu. Ježiš, Sergej. Niečo iné, čo pridáva tento mod a je to úplne mega kruto prísne. Čokoládovú zmrzlinu. Ale Sergej, prosím ťa, tam. OK, takže tento mod pridáva pády meteoritov a meteority a meteority. Kde sa tu môžem vykadiť? Ten chlieba s paštekom mi nezapôsobil dobre. Ježiš, Sergej, fuj ty prasa. Má si sa vysrať pred natáčaním. OK, dámy a páni. Prvú vecičko, čo tu hneď vidíte, je Meteor Shield, ktorý nás chráni pred dopadom meteoritov na náš dom. Ja ho takto zničím, a hovno zničí, ničíme sa iným tlačítkom a ukážeme si, ako funguje. Takže kraftí sa takto, z meteority hotových čipov, cobblestone a redstone. Meteoritický čip, to je vlastne klasický drop, keď nájdete nejaké ložisko, kde padol meteorit, tak to je klasický drop, keď to vyťažíte. Vlastne zoberieme si ho takto a položíme ho takto na zem. Vidíte, že tento meteorický šild sa začne nabíjať, robí to takéto hezké particles a pokiaľ ho chcete urýchliť nabíjanie, tak tam hoďte jeden meteorický čip a teraz to spraví takúto guličku, tá vyletí hentam k pán Božkovi do okien a máte ho nabitý. Avšak, na to, aby ste okontrolovali, či váš meteoritický štít je funkčný a či vás chráni, potrebujete takúto torčku. Kraftí sa takto, zoberiem si ju a pokiaľ ju mám pri meteorickom štíte a ona svieti, tak tento štít je zapnutý. Pokiaľ ju dáme, ale čo ja viem, ja neviem, možno sem, to je blízko. Takže pokiaľ ju dáme, ja neviem, sem, to je divné. What the fuck? Útočíme na UFO, takže toto sa mi ešte nestalo, dámy a páni. Takže toto je vlastne ochrana, ale nie je dostatočne široká, neviem. O, znova sa nabíja. Ja neviem, ako dlho to vydrží v podstate, alebo aká veľká je tá ona ochrana okolo môjho domu. A preto, aby sme ju zvýšili, potrebujeme použiť tento Red Meteor Gem. Ten je drop z meteoritu, ktorý sa nazýva nejak na dámy a páni, počkajte, ja si to spomeniem. Krekonirite. To je drop z kre... Nemám si čím utrederiť. Ale OK, Sergej, nechám ťa na pokoji. OK, takže môžete si to tu takto do toho nahádzať. A teraz je 40%, 60%, takže predtým to fungovalo na 20%, teraz už je 60%, teraz je 80%, dámy a páni, a teraz konečne 100%. Vtedy je úplne naplno funkčný a vlastne chráni nás pred každým pádom meteoritu. Môžete si všimnúť, že vyzerá to ako taký beacon, ale teraz v podstate je 100% ochrana, na začiatku bola iba 20%. Tým pádom je to oveľa, oveľa dlhšie, akože toto. Úplne veľké územie chránime tým. A taktiež to vyzerá takto coolovo. Akurát, že mi to trošku laguje Minecraft, takže ho zničím. OK, toto zahodíme. Aj toto. Vrhneme sa na vecičky, čo tento mod pridáva. Takéto tri vybavenia nové. Prvé vybavenie je z meteorickej helmy, proste z meteoritov. Kraftia sa klasicky z týchto meteoritov, meteoritických čipov, čo vlastne dropujú z toho najčastejšie padajúceho meteoritu. Čo to robí? Čo to má za špeciálnu schopnosť? Vidíte, že tam napísané right click while in hand to add enchant. Takže ja si to takto sem hodím, dám si celé brnenie dole. Tieto meteority zatiaľ odložím sem. To si ukážem až na konci dielu, aby ste boli v napätí. Aby ste boli v napätí. Môj močový mechúr je v napätí. Ale Sergej, kde si? Skadiaľ si ho povedal, ha? Aha, tadiaľ to. Pozrite sa, ak chce sa vyšťať do tej vody, alebo ja neviem, čo tam chce ono napustiť, ale hambí sa pred vami. OK, tak zostan sa tam hambiť. OK, takže ja keď to budem... Toto mi dajte ešte sem, paráda. Keď to budem takto, podržím práve tlačítko, tak on sa to enchantuje. Všetko sa enchantuje z tohto... Tak na magnetization... 1, pardon za ten krk, ale nešlo to.
What the fuck, odkedy ja mám na sebe toto brnenie? No dobre, takto som si to oenchantoval, nahaďem to naspäť sem a ukážeme si, ako to vyzerá a ako to pôsobí. Takže, vyzerám jak demen slušne povedané, dáme si time set 1000 a čo robí ten magnetization? Pokiaľ máme v ruke napríklad, takto si zoberme. Tak, toto rozhaďeme to takto sem. Kvečkom sa to hádže. Tak vidíte, že takto to ukážem. Že to ide v podstate hneď za mnou a priťahujem to ako magnetom. V podstate tam to nejak uletelo, ale pokiaľ by to bolo, ja neviem, hen tam na zemi, tak hneď to ide do mňa v podstate. Aha, kúkajte. Kúkača. A ide to za mnou. Toto robí tá magnetizácia. Aj keď magnetizácia by mala fungovať na iba na, ak sa tomu nadáva, iba na one, železné predmety, kovové predmety, tak to tomu moc nechápem, ale je to haluzný nový enchant. Takže takto tu povyhadzujem one, tieto blbosti a teraz mám vlastné obežné družice, exploited a obieha okolo neho 4 nové mesiace, už je ich tam možno aj 4 a 5 a 6 a obiehajú okolo mňa a zároveň okolo svojej osy. OK, takže toto brnenie vyzerá pofidérne pomerne, takže ja si ho odložím, nahážem ho takto sem dole, a ukážeme si druhé brnenie, ktoré sa kraftí sa z Frezerite Crystal, čo je taký zmrazujúci oný meteorit. A kraftí sa z neho aj oné, takéto zbranie a všetky pomôcky. A náradie, a.k.a. náradie, áno. Frezerite Sword, čo robí? Spomaluje, akože nepriateľov, pretože im hodí slovnes. Lopata má väčšiu rýchlosť, keď s ňou ťažíte vo vode. Pickaxe tiež pod vodou. Má vyššie ťaženie, sekera tiež, aj keď neviem, na čo mi bude oné, ťaženie pod vodou dreva, ale nevadí, a potom tu je, motika, a pokiaľ s ním pokyprite zem, tak hneď je ako keby odvodnená, alebo taká zavodnená, viete, nemusíte na to čakať, čo nech celkom na nič. A tuto si pridáme enchanty tiež pravým tlačítkom, a dostali sme efekt respiration, a teraz sa nám to automaticky nahodilo na seba, čo je úplne coolové, takže ja nechápem trošku, ako to funguje, ale je to halus. Respiration Free, Aqua Affinity 1, Cold Touch a Cold Touch, čo je úplne coolový enchant, je to nový enchant. A ja pokiaľ idem po tomto jazere, tak takto sa vyzerám jak Dement, vyzerám jak oný, Megatron. Spencer, pošli zordy! A chápete, oné? Power Rangers. A pokiaľ oné, tak to idem za Sergejem a ukážem mu oné. Moje movies like Mojžiš, alebo Ježiš, juhu, I'm Jesus, yeah. Takže pokiaľ chodím, tak automaticky podo mnou mrzne voda, čo je úplne coolové. Bohužiaľ sa už nerozmrazuje, možno sa rozmrazí niekedy oné v júni, keď začne oné, viac hriať slniečko, ale je to coolové, musíte uznať, že je to úplne cool. Hoci sa nemôžem potopiť, počkať, skúsim niečo. Ja, halus, ja ju mrazím aj pod vodou. To je bžunda. OK, takže toto je podľa mňa úplne hardcore. A ja takto pôjdem a takto si to všetko zamrazím, takže môžem chodiť jak Ježiš. Takže problém s Ježišom vyriešený. Mal na sebe Frezerite helmet a všetky tieto oné coolové vecičky. Tak. Zavidíš mi? Sergej, zavidíš mi? Vidíte ten závislivý pohľad? To spojené obočie? Celý Brežnev závislivý. A Brežnev bol teda hodne závislivý. OK, takže vrátime sa sem, nejak tento meč som už mohol aj odložiť a ukážeme si posledné veci, ktoré sú, vlastne majú tam iba jeden krekonit sword a toto sú krekonické veci. Nemajú vlastne iné nástroje. Ja si toto nahodím na seba. Nie, najprv si nahodím enchant, toto sa mi asi aj hodí na seba rovno. Boots, leggings, chestplate, helmet. A už to mám na sebe, bžunda. OK, takže čo to robí? Vidíte, že máme Protection, Fire Protection 4. Čiže môžeme sa kúpať v láve a nič sa nám nestane. A tento Krekorinated Sword, ktorý mimochodom sa kraftí takto, z tohto, a to je vlastne drop, alebo čo vyťažíte, kryštál z meteoritu. Čiže meteorit padne, to je špeciálne meteorické kryštály, ktoré keď naťažíte hneď ako dopadne, tak môžete si spraviť takéto coolové veci. A pokiaľ, dámy a páni, čím skôr to naťažíte, tak tým je to lepšie, pretože oni ochladnú a pomôžu padať menej kryštálov, až sa nakoniec zmenia na obsidian. Takže dámy a páni, a pridáme si enchant, čo to je? Fire Aspect 2, čiže zapaluje. Takže keby takto príjem za Sergejom a že čau Sergej, jak ide život? A vieš čo, pohode, žena poslúcha. Ty máš ženu, to odkedy si máš ženu?
Áno, ako by si to nazval? A ako ide váš vzťah? Napreduje? Ľúbite sa, tak? No doslova k nej horím láskou. Ale Sergej, no doslova to fakt, doslova? No sranda, doslova s ňou, k nej horíš láskou. Dámy a páni, vidíte, takto horí Sergej láskou k jeho žene. Sergej, ešte mi povedz rýchlo, ak sa volá tvoja žena, kým znovu začneš horieť láskou. No, volá sa Ibrahim Markéta Lojza von Stokorevová. Ale Sergej, veľmi pekné meno, veľmi pekné meno. Takže ja ťa tu nechám. Pre tento diel určite nezomrieš. Hačaťa, klamem, bazinga. Ok, takže to som musel spraviť. Ja ho tak rád zabíjam. Samozrejme, Sergej je buddhista. On sa v ďalšom živote premení, ja neviem, do vinnej mušky. Tam bude veľmi dobrý život mať. Bude robiť veľa vinných ďalších mušiek. Spraví veľké potomstvo. Pomohol, ne? Tak to zabijete mucholápkou, že? Na ty štetka a hotovo, hotovo, hotovo. Sergej sa znova reinkarnuje do iného tela. Zhodou okolností tu bude znova villager. Zhodou okolností bude mať pravdepodobne iné oblečenie. A zhodou okolností už nebude mať ženu Rasputinovu. Takže čo tu máme ďalej v tomto móde? Čo tento mód poskytuje? Také epické. Takéto Meteorite Proximity Detector, čo sú v podstate úplne hovná a je to sračka. Takže ak sa kraftia sa tento s meteoritov čipov, tento z Frezerite krystalov, to je tiež z meteoritu, a v strede Red Meteor Gem, to je tiež z meteoritu. Všetko je v podstate z meteoritu. Ako to slúži? Pokiaľ to tento Proximity Detector, tak tento detekuje, kde najbližšie by mal padnúť ten meteorit. Čiže ukazuje, že tým smerom. Takže keď idem tam, tak tam najbližšie by mal padnúť oný meteorit. Tutok, alebo toto je najbližší meteorit, ktorý padne. Takže v podstate tam môže padnúť, keď pôjdem viac sem, tak sa to možno otočí, pretože je to... Aha, vidíte, naspäť to tam ukazuje. Ale keby čo ja idem tam na púšť, tak ukáže, že tam padne meteorit proste. Tento, Meteor Time Detector, ten slúži na ukázanie, za aký čas, ten vám ukáže meteorit, ktorý najbližšie padne, ale v najbližší čas, najkračší čas. Čiže ja neviem, teraz to ukazuje nejak pofiderne, sa to tam krúti, že dobrý deň, som pofiderný ukazovateľ, to je jak moja buzola na onom, na GPS-ke, ja mám buzolu na GPS-ke, akože a.k.a. kompas, a ukážem, že ukáž mi, kde je sever, otočím sa tam je sever, otočím sa tam je sever, otočím sa tam je sever. A vyznaj sa, teraz sa riadím iba podľa machov na stromoch, pretože na návetiernej strane rastie mach a to viete, že je sever, alebo čo. To mi vysvetlila moja učiteľka Hantabalová, ktorá už je v dôchodku k prírodovede. A potom posledná vec je Meteor Crash Detector, tak to vás nasmeruje tam, kde už meteor Rít vybuchol. Takže najbližší meteorit, kde je výbuch, a to ukazuje tam, môžeme sa tam ísť kúknúť, možno aj niečo uvidíme a zhodou okolností sa to ukáže na inú... A tam je, vidíte, veľký kráter po meteorite, tam sa on vytrtkal meteorit a mne to teraz ukáže úplne do prdele. Takže je to úplne nespoľahlivé, nespolíhávajte sa na tieto detektory, vždycky hľadajte mach a kde je mach, tam je meteorit, ja neviem, keď nájdete lišajníky, tak tam je ten, kde najbližšie oné, kde je crash detektor a to sa všetko dá nahradiť. Potom tu máme takúto zaujímavú vecičku, ktorá simuluje slnečnú sústavu, alebo ja neviem, sa tam nejaké kocečky krútia. Je to Meteorite Timer. Kraftí sa takto zložito, jak dementi z meteoritu, to je buď naťažený, alebo z toho 4 meteorčipov a tiež týchto všetkých kryštálov. Pokiaľ ho položíme niekam na zem, zoberieme redstone na redstone lampu a takto ho tam picnem, vyslím z neho signál, tak, hodím sem redstone lampu, vidíte, svieti a čo to robí? Ono je to ukazovať, toto je tam asi iba len tak pre efekt, akože hej, som Meteorite Timer a mám svek. A Justin Bieber, to musí mať, no a si to kúpi, zmenšení, nezavesí na krk a pôjde s tým zeleným prezidentom, jak vidlák. OK, takže čo to robí teraz? Teraz to robí. Quick Mode Meteor. Timer will now only... Aha, takže teraz bude ukazovať signál, keď je meteorit veľmi blízko k havárie, akože keď má dopadnúť meteorit. Takže v podstate, no za chvíľu sem padne meteorit. Potom tu máme Meteorite Timer, to je taký silný signál, že za koľko má padnúť. Čiže ja to môžem takto predlžiť, vidíte, že ten signál už pomaly slabne, takže tento meteorit nebude až taký, tak nebude to až tak skoro. Tak. Potom tu máme túto Meteorite Timer, above the crash, a to je asi všetko, čo to robí, alebo čo to je asi všetko. Takže celkom na nič. A potom tu máme poslednú Sergeju. Chudák Sergej zomrel. Aha, slnko. Takže, a to je Sergejová zmrzlinka. Krafti sa takto. Miska,
cukor, mlieko a tuto kryštál z ľadového meteoritu a máte 4 vanilkové zmrzliny a tu máte 4 čokoládové zmrzliny. Musíte nám pridať cocoa beans. A je to švanda. OK, takže ja si sem nahážem tieto meteority a ideme si ukázať, ako dropujú. Takže ja si dám timeset 0 či 1000 a ideme na to. Toto vyhodím. No, tuto krmím rybičky. Tak super. A čo to robí? Takže prvý máme klasický meteorite, meteor, summoner. Summoner je vyvolávač. V budúcnosti, a nie, už teraz sa to dá vykraftiť, Meteor Summoner. A takže najprv si vykraftíte klasický Meteor Summoner, ktorý vyvolá náhodný meteorit, čo je nám k hovnu, a potom keď ho obložíte týmto, tak vám vyvolá tento meteorit, ten Meteor Summoner, ktorý vyvoláva základný meteorit. Ja ho takto hodím ako snehovú gulu a uvidíte, že tam za chvíľu padne meteorit. Incoming meteor, pripravte si dážniky! Aj tak vám je to k hovnu. A už padá, už padá, už padá! Dopadne. A taký maličký meteoritík. A spawnol nám tu aj Alien Creeper, ktorý je podstatne väčšie výbuchy má ako klasický Creeper. Má tu takú anténočku, čo je úplne skvelé podľa mňa. A ja teraz, keď do neho hitnem, tak vybuchne a spraví mega výbuch. Avšak nevie rozničiť tieto meteority. Ale to vôbec nevadí. Je asi tak trikrát silnejší ako klasický Creeper. Skúsime spawnuť, lebo to je náhodné, či padne maličký meteorit, alebo padne mega veľký meteorit. Takže kúkajme, kúkajme. Dúfam, že padne ten mega veľký, ale uvidíme. A zase hovnaký, no to vôbec nevadí. Takže túto keď si naťažíte, tak vám z toho padnú, toto sú tie klasické meteority. Meteority, toto vyťažíte a máte iba klasický meteorit. Potom tu máme tento Freezerite Meteor Summoner, ktorý je trošku o niečom inom. Hodíte ho a teraz kúkajte. Jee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 
A tuto už vidíte tieto ľadové kryštáliky. Toto je nejaký ľadový kryštál. Vôbec netuším, čo je to freezerite. To môžete vyťažiť a máte z toho tie ľadové blbosti. Môžete si všimnúť, že sa to tu pomaly roztápa. Pokiaľ to budete ťažiť neskôr, samozrejme, tak vám z toho padne menej kryštál. Pokiaľ skorej, tak viac kryštálov z jedného. Takže to sranda. Skúsim povolať ešte jeden. Napríklad na ten kaktus. I kill you, cactus, you motherfucker. OK, a teraz dúfam, padne už veľký meteor, konečne nejaký mega. No zase, takáto sračka. K hovnu sú tieto malé, dámy a páni. Potom tu máme Krekonarite, Meteor, Summoner, ktorý je jeden z mojich obľúbených, ak nie obľúbený, no, jeden z nich. Takže ja ho takto čupnem tam napríklad a kúkajte na tú apokalypsu, hotová Avada Kedavra, dámy a páni. A zase takýto malý hovnaký meteorit. Takže čo to spraví? Spraví tu takéto nové kryštáliky, plus pokiaľ ich nezačnete skoro ťažiť, tak hneď začnú sa premieňať na obsidián tým, že chladnú. To je vlastne taký neterský. Taký akože z netru, neteru. Takže ja som spavnil ďalšie 3 a uvidíme, či padne nejaký mega veľký, pretože ten mega veľký spavnuje aj portály, neter portály. A tu je, dámy a páni, apokalypsa. Áno, a vidíte, spavnul pár blazov a neter portál, taký instantný neter portál. Inak funguje ako klasický neter portál, akurát, že je takýto pekne obalený a spavne to aj blazov. Konečne ste videli veľký meteorit. Toto si samozrejme znova môžete naťažiť a už to vidíte, už to schne a robí obsidiány. Potom tu máme Unknown Meteor Summoner, ktorý je jeden z mojich obľúbených ďalších. Viete, mám tak viacej obľúbených meteoritov a tamto je nejak vykapína. A teraz to padne, juhú! Áno, a takto to vyzerá. Spraví to mega veľký výbuch a spavne to sem náhodnú kocku obalenú glowstonom a nejakými náhodnými blokmi. A keď sa prekopete dnu, tak zistíte, že vnútri, v tom je čo? Truhla. Čo je v truhle? Napríklad Magnetization 1, Meteor, Meteorit Summoner, Freezerite Crystal, Red Meteor Gem a proste takéto vecičky tam bývajú. Ja sa môžem hodiť ešte 1, 2 a uvidíme. Teraz sa postavíme sem do centra a budeme... A ďalší mega... A toto je malý. Tak, a máme tu truhlu, kúkneme sa dnu a čo tam je? Tuto sú celkom akože celkom lepší drop, tu je takáto pekná helma a zmrzka. Paráda, nebeská zmrzka, chutí najlepšie. Čo tu je? Vidíte, Pickex. Takže takéto veci. A posledný, môj úplne najobľúbenejší Kitty Summoner Komete. Či ak sa to volá Kitty Komet Summoner. Takže ja ho hodím sem. A teraz toto, tak ak chcem zomrieť apokalyptickou smrťou, tak určite takouto. Drž. Áno, a teraz sa môžete kuknúť a vyvolalo to vesmírne mačky, ktoré fungujú normálne ako oné oceloti, akurát, že majú na sebe taký skafander. Ja keď si zoberiem, že fish, tak tu tam je, že fish, tak to takúto fish, takúto rybu, tak tu chytím do ručičky, tak ju môžem aj ochočiť, ale v ochočovaní ocelotov som nikdy nebol dobrý. Takže na, halus, vyzerá jak, poď sem, cica.
nechytajú sa. Sú to štetky, nie sú vôbec hladné. A ja vám dám pedigree. Nie, počkajte, to jedia psi. To prči, čo im dám? Cica, cica, cica. Pocen, cicaca. Cica, cica, cica. A už ide, dámy a páni. Ide samozrejme cez vodu, pretože táto je milovníčka vody, má zelené oči a pomaly a listo sa sem približuje. Jejo, a teraz si môžete všimnúť, že je takáto zdomácnená kočička. Takže ja ju môžem takto chytiť a bude za mnou chodiť, že? Na cica, cica, cica a odplašuje creeperov. A pokiaľ by ste sa jej náhodou chceli zbaviť, není nič ľahšie, ako sem zhodiť tento Krekonite a cica pôjde veľmi rada, oné. Drž, akože kudne. Do prčic, tam si mala poď sem, no. A teraz prežila, no. Čo spravím? No jedine toto. Čau. OK, takže dúfam, že sa vám toto video páčilo. Pokiaľ sa vám páčilo, dajte like. Pokiaľ sa vám nepáčilo, tak si naserte. Ja mám plnú hubu slín, pretože som zabudol prehltovať. Bleh. Humáč. Dobre, dámy a páni, pokiaľ sa vám to páčilo, dajte like, pokiaľ to som už hovoril doriť. Začína ma ten toho a ja levitujem. David Exploit Copperfield. OK, takže čauky mňauky, dajte lajky a holda hop, tancujte si doma, chlop. To bolo trapné, radši asi to odstránim, alebo to vymažem. Alebo to tam nechám a budú si myslieť, že som dement. Koľká to radosť.